Dobrý deň, chcel by som vás privítať na mojom kanáli Garážové poviedky, kde vám ukážem, ako som dnes vyrobil úlove dna z paliet. Moje meno je Tomáš a už sa venujem včeláreniu niekoľko rokov a vždy si takto každý rok vyrobím zo pár nových úlikov, keď chcem rozširovať svoje včelstva. Cieľom tohto videa je ukázať aj začínajúcim včelárom, že vyrobiť si úlové dno nie je až taký problém a dá sa to v podstate spraviť aj kvázi z odpadového dreva z paliet. Tieto dve palety mám z práce, ale veľmi ľahko sa dajú získať aj niekde na stavbe, poprípade z nejakej firmy. Z týchto dvoch konkrétnych paliet som veľmi dobre využil tie spodné hranolky, ktoré majú veľmi dobrý rozber, boli zdravé, nič im nechybalo. Tieto dve palety boli také polovičné, takže sa veľmi dobre prenášali aj v aute. Drevo som nemusel ani hoblovať, aj keď doma hoblovačku mám, ale veľmi jednoducho som ich len 80 šmirglov prebrusil. Ako ste videli na začiatku videa, palety som jednoducho rozobral, vybral som z nich klince a látky som naformátoval, kde som odrezal tú kôru, ktorá sa teda nedá použiť, tá ide až išla do pece. Ja včelárim na dvojtretinovom langstrote, používam iba túto mieru a vlastne pre tento langstrot vyrábam teraz toto dno. Chcem vám ukázať, že nemusí mať človek nejaký špeciálny rozmer, stačí len keď si zoberie nadstavok a vlastne všetko merá. Takto sa dá v podstate vyrobiť dno na akýkoľvek nadstavok, na akúkoľvek veľkosť, stačí si ho len presne pomerať a vyrábať na ňo. Čo sa mi osvedčilo a čo vám určite odporúčam je vždy vyrábať si niekoľko tých úlových dien naraz. Keď to človek takto vyrába naraz, tak mu to ide o dosť rýchlejšie a efektívnejšie, takže v jednom kroku vie spraviť tie opakované úkony. V mojom prípade Langstroth má rozmer 425x515 mm, takže hociaký odrezok, ktorý nájdete, ku ktorému sa dostanete, sa dá použiť na výrobu takéhoto malého dna. Stačí, aby to drevo bolo zdravé, ako v tomto prípade tieto palety boli veľmi pekné. V tomto kroku som už hranolky formatoval na nejaký konkrétny rozmer. V podstate výška tých hranolov je jedno aká bude, len aby boli obidva rovnaké. Ja zvyknem používať hranolky 7x5, alebo že si ich teda naformátujem na 7x5 a tie lúčky, ktoré spájajú tie dva hranolky dokopy, tak používam aspoň 2,5 cm a šírka zhruba 7 cm. Tu už v podstate robím to vyberatie na tie lúčky, ktoré ich spájajú. Vždy si to takto jednoducho narežem, potom sa to s látkom začistí. Ale dalo by sa to, ak niekto nemá cirkulár, spraviť iba vyslovene ručne. Respektíve dalo by sa to spraviť aj inou pílou, buď pokosovou alebo teoreticky aj kocúrom. Z paliec som použil tie dva hranolky a použil som aj dosky na tie spojovacie lúčky, avšak vpredu na letáč som si niekde zobral takúto širokú dosku, ktorú som mal v garáži. Ide v podstate o nejaké stavebné rezivo, ktoré mám dlhodobo uložené, takže je už veľmi suché a chcel som ho použiť z jedného kusa. Pri mojom dizajne som vpredu zrazil hranu asi 10 stupňov. Teraz vlastne režem také jednoduché hranolky 2,5x2,5 cm zhruba, ktoré spravia to oddelenie od toho samotného dna a nástavku. Keďže mám doma takýto maličký laserik, tak som si vygraviloval na ne aj meno našeho spolku, ako takú malú reklamu. Máme aj facebookovú skupinu, takže kľudne sa môžete pridať a sledovať naše aktivity, ktoré robíme. Toto bol v podstate posledný taký extra úkon a už sa môže začať so samotnou kompletizáciou celého toho dna. Takto si to pekne vždy poukladám, používam lepidlo D3, ktoré je do vlhkého prostredia a potom sa to pekne všetko skrutkami dotiahne. Treba povedať, že ide o úplne najjednoduchšie dno, pravdepodobne aké sa dá vyrobiť. To znamená, že sieťovina je tam napevno, ako uvidíte, a jediné vyberateľná je tam teda podmetová podložka. Zase ale táto jednoduchosť je aj výhoda, že dokáže si takéto dno v podstate vyrobiť skoro každý. Cirkulárik je veľká výhoda, lebo človek si môže všetko naformátovať a nachystať v podstate z akékoľvek dreva, ale dalo by sa to si myslím, že aj s nejakou priamočiarou pílou, keď si človek kúpi už nejaké hranolčeky hotové a dosky. Respektíve dalo by sa to vyhotoviť iba s jednoducho ručnou pílou, ale toto veľa ľudí už nemá rado. Tento večer, ako som filmoval, som vyrobil v podstate dve dná z týchto dvoch paliet a trvalo to cca možno 2 hodiny aj s natáčaním. Samotnú cenu je asi ťažko nejako odhadnúť, ale drevo bolo v podstate zadarmo, okrem tej jednej dosky, ktorú som doma už aj tak mal, skrutky som doma mal. Takže jediná kupovaná vec do toho je práve toto sito, ktoré tam montujem.
a potom aj podmetová vložka, ktorú som kúpil takú peknú bielu plastovú, ktorá zase asi dlho vydrží. Ďakujem za pozretie a keď sa vám teda video páčilo, tak dajte si odber, skúsim vyrobiť ešte aj jeden nadstavok a ukázať, že ako to robím ja.